Obdobie PF-iek býva pre kreatívcov skutočným peklom. Všetci chcú byť originálni, vtipní, iní. V konečnom dôsledku však poprajú viac či menej úprimne všetko dobré do nového roka. Aj my sme chceli byť originálni a vtipní, ale zároveň sme chceli vytvoriť aj niečo viac, niečo, čo bude skutočne úprimné. A keďže v dnešnej dobe žijeme viac pri počítači ako doma, umožnili sme ľuďom nechať si požehnať počítač. A to od skutočného pána farára. Pán s tebou, posiela ma Viktor, aby som požehnal tvojmu počítaču. Nech sa Pán s radosťou pozerá na všetky úkony, ktoré budeš na svojom počítači robiť. Nech ho obchádzajú všetky vírusy a mrznutia a nech aj tie najodvážnejšie projekty nájdu ohlas. Predtým však, ako požehnám tvojmu počítaču, musíš mi odpovedať na niekoľko otázok. Majiteľ počítača prešiel niekoľkými otázkami, ktoré mu položil pán farár, aby sa presvedčil, či počítač nie je poškvrnený neprístojnosťami. Máš vo svojom počítači nelegálne stiahnutú hudbu? Aj Black Sabbath? Používal si v mailovej korešpondencii Božie meno nadarmo? Je tvoj počítač poškvrnený pozeraním alebo sťahovaním hanbatých obrázkov? Nakoniec dostal majiteľ počítača požehnanie. Aby pre teba požehnanie malo zmysel a význam, musíš s tým prestať, všetko vymazať. Inak tvoja duša bude navždy zatratená a nenájde pokoja. A teraz pristúpime k požehnaniu. Bože, Ty všetko posvecuješ svojim slovom, vrúcne ťa prosíme, požehnaj tento počítač a všetko na ňom stvorené a daj, aby ten, kto ho používa, našiel cestu pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. A keďže šlo o skutočného pána farára, požehnanie malo z liturgického hľadiska skutočnú platnosť. A možno aj tento fakt spôsobil, že sa video začalo šíriť neuveriteľnou rýchlosťou. Do sveta bolo vyslané na 3 kráľov a presne po 5 dňoch, kedy bolo vypnuté, dosiahlo rekordný počet návštev. Videli ho ľudia v celej Európe, ale aj v Sydney, Los Angeles či Toronte. A vďaka nášmu videu dostalo online požehnanie vyše 160 000 ľudí, čo je bohumilé číslo.